Višňovský má všetky papiere v poriadku, hej. Ako to je možné, to vie asi len on. A ešte som vám chcel povedať tú vec. My môžeme akurát tak bojovať za to, aby sme s pánom viceprimátorom a s pánom primátorom dohodli sa na tom, aby zorganizoval nejakých ľudí, nejakých vyškolených špecialistov, ktorí môžu robiť na tej stavbe dozornú radu, hej, v rámci aj životného prostredia, aj tej výstavby. Aby všetko prebehlo v rámci zachovania čo najväčšieho územia a čo najviac, aby bolo uškodené tým zvieratám. Ako každopádne tú výstavbu, keďže má všetko v poriadku, nezastavíme, bohužiaľ, hej. Z Banova není zastavený tok rieky. Není. Tam je spravená len hrádza a tá voda sa vracia a ide cez druhú stranu okolo Ostrovčeka. Áno.